A pokračujeme veľkou pátracou akciou pri Galante. Policajti aj dobrovoľní pátrači od rána hľadali 76-ročného Ladislava. Senior odišiel z domu ešte v nedeľu a viac sa už k svojim najbližším nevrátil. Do akcie bola nasadená aj letka ministerstva vnútra. S pátraním sa začalo od 10. rána, a to priamo na mieste, kde 76-ročného Ladislava videli posledný raz. Sme prehľadávali toto roľnícke družstvo, prehľadávali sme všetky tieto budovy, ktoré tu vidíte. Snažili sme sa otvoriť aj miesta, ktoré boli neprístupné. Ide o družstvo, ktoré sa nachádza za obcov Horné Saliby. Práve do tohto areálu sa mal totiž senior presunúť tesne potom, ako opustil svoj domov. Z tohto poľnohospodárskeho družstva vychádzal stroj a ten pán, keď sa otvorila brána, tak vošiel dovnútra. Ten pán, ktorý šoferoval ten stroj, sa snažil mu vysvetliť, že nesmie ísť dovnútra, ale nereagoval. Bol dezorientovaný. Odvtedy staršieho muža nikto nevidel a policajti preto po ňom vyhlásili pátranie. Sa tu nachádza zhruba 10 ľudí od pohotovostného pátracieho tímu a Rescuer Slovakia a zároveň veľa príslušníkov z polície. Pri pátraní sme využili aj služby vrtuľníka ministerstva vnútra. Nasadení boli aj psovodi so služobnými psami. Pátranie jednoduché nebolo. Pátrači boli v tomto teréne už po tretí raz. Prečesávalo sa veľmi toho veľa, takmer celé okolie tejto obce. Prečesávali sa polia, lúky, prečesáva sa aj bývalé družstvo a široké okolie. Bol dezorientovaný, preto sa tomu prikladá najväčšia priorita a snažíme sa ho čo najskôr nájsť. No a výsledok sa dostavil až dnes, krátko po 12:30. 76-ročného Ladislava totiž našli ležať v lese neďaleko družstva. Muž bol našťastie aj po takmer 3 dňoch nezvestnosti nažive. Pátrači mu podali prvú pomoc a zavolali záchranárov. Záchranári následne transportovali 76-ročného dehydratovaného muža s poruchou vedomia do nemocnice v Galante. Ľubica Cimová, televízia Joj.